Hanzelíková, pochádzam z Banskej Bystrice a momentálne už skoro rok a pol pôsobím v Európskom parlamente. Momentálne som akreditovaná parlamentná asistentka jedného nemeckého poslanca a začínala som svoju cestu v Bruseli ako stážistka v Európskom parlamente. Keď už prišiel ten čas, už som pomaly končila štúdium, som si povedala, že je ideálny čas sa prihlásiť na stáž do Európskeho parlamentu a vyskúšať to šťastie. Keďže, viete, takéto miesta sa veľmi nedávajú na internet a tak človek rozmýšľa, ako by sa tým asistentom stal, tak som to urobila veľmi oldschoolovo. Zobrala som e-maily europoslancov a začala som im písať e-maily, že teda by som mala záujem o stretnutie a prípadne potom, a teda keď by som už k tomu stretnutiu prišlo, tak na tom stretnutí som sa teda spýtala, že či teda nehľadajú asistenta. Tak som posielala to CVčko, tak som chodila, pýtala sa. A na konci mi nakoniec vyšlo, že jeden pán poslanec sa teda rozhodol, že si ma zoberie k sebe do týmu. Poslanecká kancelária je taký hlavný styčný bod, od ktorej vlastne všetci celý ten Brusel potrebuje tú informáciu týkajúcej sa tej danej legislatívy, za ktorú je ten poslanec momentálne zodpovedný, či už ako tieňový spravodajca alebo ako spravodajca, teda keď je zodpovedný za nejakú legislatívu. A okrem toho, keď už aj je v nejakom výbore, tak veľa samozrejme lobisti potom chodia a kontaktujú tých poslancov, keď potrebujú nejaké dodatočné informácie, aj keď v prípade ten poslanec nie je zodpovedný za tú prácu. Čiže v prvom rade je to odpovedať na všetky veci, ktoré tam chodia, cez odpovede lobistov, občanov, po pracovníkov iných európskych inštitúcií. Čiže človek potrebuje mať veľmi veľký prehľad o tom, čo sa vlastne reálne deje a čo vlastne to vie ponúknuť. Čiže je to z jednej časti dosť veľa výskumnej práce. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, čo by som povedala, my vlastne tí asistenti sú v podstate ten poslanec, lebo my reprezentujeme prácu nášho poslanca. Je to práca taká trošku 24/7, pretože nikdy neviete, čo sa môže stať. Čiže v prípade, keď sa niečo deje a ten poslanec potrebuje reagovať, tak ste to vy, ktorí vedia, ale musíte vedieť, ako reagovať. Čiže vy ste proste tá priama osoba, ktorá reprezentuje poslanca, prípadne keď sú nejaké sedenia a rokovania, ktorých sa on nemôže účastniť, tak ste to vy, ktorí ho idete reprezentovať, teda hájiť jeho záujem. A takisto mu robiť takého poradcu. Osobne tým, že už som rok a pol v parlamente, musím povedať, že to bol veľmi zaujímavý rok a pol a neskutočne ma obohatil nielen ako profesne, ale rozhodne intelektuálne, pretože ten Európsky parlament je taká univerzita, je tam rôznorodosť tém a rôznorodosť názorov, rovnako aj legislatívy, ktorá sa prejednáva. Európska únia rozhoduje o veľa podstatných častiach nášho života, ako je napríklad jednotný trh. A mladého človeka sa to týka hociako inak ako aj tej staršej dámy, ktorá ide voliť, pretože ten mladý človek má vďaka tej únii mnoho možností. Napríklad štúdium v zahraničí, možnosť pracovať kdekoľvek v Európskej únii, ako to robím napríklad ja. A práve toto všetko pre nás tá únia robí, aby nám pripravovala lepšie možnosti na život a možnosť tej voľby a tej slobody, ktorú ona reprezentuje. Čiže ísť voliť do Európskeho parlamentu neznamená len to, že dám hlas nejakému poslancovi. Znamená to moju slobodu a moje slobodné rozhodnutie podporovať môj záujem na Európe a vytvárať moje lepšie prostredie pre život v Európe. Čiže týmto vás vyzývam. Choďte voliť 8. júna, aby sme tú Európu urobili lepšou, ako je doteraz.